Ja budem potom slovo, kľudne si to povedz. No tak môj názor na ňu je taký, že proste aj trošku mám taký pocit, lebo keď mal strach u teba strašne, keď som čokoľvek povedal, on sa úplne zosypal, mal strach, ja neviem, či od teba príde, alebo čo, proste bol úplne v strese, v nervoch. Láska, čo ti vlastne Ivana o Patrikovi povedala? Pretože verím, že na ňo nakydala neviem čo, ale ako som už spomínala, on je tá istá povaha, ten istý človek ako si ty. Bola som s ním 24 hodín denne a viem, aký je. Úplne presne v ten prvý večer ja som si ťa tak predstavil. Ako? Ako alkoholíka, ktorý proste musí každý deň vypiť, pretože takto prezentovala celý čas, bola u nás. Proste, že si strašne sexu chtí, že proste všetko musíš len sexom riešiť, že keď sa pohneváte, len ten sex a vlastne, že si taký agresor. Ja som s ňou nedokázal stráviť jeden súvislý deň. Vždy bez nej boli sme v druhý deň na jednej opekáčke a to bolo celé, čo bolo naše spoločné. A ako ste to riešili? Ako odišla? Kde chodili? Proste ja som sa išiel prejsť, proste išiel som do práce, proste aby som nemusel s ňou byť doma. A ty si kde chodila po večeri? Si nechával deti doma s ňou. S ňou si nechával doma naše deti. Prestaň. S ňou si nechával doma. A prečo, čo by sa stalo tvojim deťom? To deti boli úplne v poriadku. No ja to ti môžem povedať. Vieš čo, mne stačí, že vidím môjho muža po týždni. My sme spolu 4 roky a v živote nebol taký, aký je teraz. Není hanba tomu mužovi, ktorý sedí do rána v krčme, ale je hanba tej žene, ktorá opije na schvál muža, aby zaspal, nechala doma 2 deti a išla do krčmy s chlapmi za bar. Ja ho opijem, hej? Ja teba to opijem. je hanba. Ja teba opiem, vypijeme si spolu, tak je to. No, ale ja teba opiem. Ale počkáš, kým zaspí deti a ty ujdeš do rána. A čo keď chcem byť vonku? A čo je na to? Ale ty máš pre Boha. Ale keď on nezaspí, Ja koľko mám rokov? Mám dosť viac od teba. A to je moja vec, kam ja chodím a ako chodím. Si zober z nás príklad, aký my sme zodpovední a máme takisto 2 deti. Ty máš 29 rokov pre Boha. Máš rodinu, si sa rozhodla. Troška má pravdu, Iva, Maťa. Oni majú troška pravdu v tom, že troška by si mala tomto ubrzdiť a troška by si sa mala vstúpiť do svedomia, že... Áno, v tomto, že nemusím chodiť vonku. Áno, to si viem uvedomiť. Ale keď raz za čas chcem ísť vonku. Tie deti sú nenormálne a oni nie sú rozmaznané. To never tomu, že oni sú rozmaznané, ako si napísala. Alebo že Patrik medzi nimi robí rozdiely. To není tak. Tie deti si dobíjajú pozornosť. Že Laura maznavá. Tak je maznavá. No tak potom... Ale vieš, prečo je taká? No. Ona potrebuje mať pozornosť a mali takisto. My sme sa s Patrikom s nimi, sme skladali skladačky na zemi. Sme im robili kamióny. Samopaly sme mu robili z toho. Skreslila som si s nimi za stolom. Tie deti boli úplne to som ti napísala v manuále. Tie deti boli úplne normálne. Ale to netreba len na nich vrieskať a dávať na maxima pozor, vyberať kľúčky z okien a neviem čo. Tým sa treba venovať. Navrhol som mu to, že keď deti budú spať na obed, vtedy nech si zájde na to jedno pivo, pretože on si tiež musí od tých detí oddychnúť trošku, pretože on je normálne vyčerpaný z tých detí. Akože ja keď som videla, jak on behá za tým Maximom, akože mala som dosť. Lebo ako ja som nezodpovedná. Nie, buď predtým, ako sme sa spoznali, buď taká. Ako ty si myslíš, že deň naplnený, váš rodinný deň, je ten, že ty vstaneš na obed, Patrik zatiaľ poriadi, navarí, dá deti do poriadku. Ale keď si ma tak naučil, tak nech mi to povie, že mu to vadí. Pre Boha, ale ty si žena, ty si uvedom. Ty máš byť základom tej rodiny, nie chlap. Ty si to nevyužila. Nevyužila, čo predstav. Ja keby som mohla robiť to isté. Ale ty si iná povaha ako ja. Práve to je ten problém. A Patrik potrebuje takú ženu, ako som ja pri sebe. A presne tomu odporúčam. A to je jedno. A presne tomu odporúčam. Ja byť na jeho mieste. Beriem nohy na plecia a utekám od teba čo najďalej. Ja takisto. Poviem to, lebo ty tiež neužívaš veci, ktoré sme sa bavili bez kamier. Vlastne išla von a celý zbytný rozpočet predvčerom proste na to, aby sa ona odreagovala za vypitie. To sa nerobí, vy toto. Výborne. A potom akože deti čo jedli? Čo jedli deti, mi povedz? Ja som tvojim deťom varila, upiekla som im koláč. Ja som takisto varila a upiekla koláč. Jediný, kto nejedol, bol on. Áno, varila som. Ako ja som ti nechala peniaze na to, aby si ty načgávala svoju hubu alkoholom? A pivom? Za tvoje peniaze som si nekúpila ani len žuvačku. Ja som Jurajovi nepovedal všetko a potom tu pred všetkými poviem ja potom všetko, dobre? Lebo ja na rozdiel od teba som si trošku držala hubu a som nepovedala všetko, dobre? A čo si mala všetko povedať? Všetko, o tebe aký si. Aký? Môžem ti niečo povedať k tomuto? Ty si prišla do tejto zameny kvôli tomu, aby si niečo získala, aby si sa v niečom utvrdila. Ale prezentovala si sa ako falošná sviňa. Nič viac. Žena, ktorá má určitý cieľ v živote,
tak toto nerobí, čo robíš ty. Nehovorím o tvojej minulosti, pretože ja sa do minulosti nikdy nepozerám. Aká si bola, taká si bola. Ale si váš to, že máš dve krásne, zdravé deti. Sú vedom, že máš dve krásne, zdravé deti. Máš nenormálne úžasného muža. Len on potrebuje mať trošku inú ženu, ako si ty. Buď sa zmeň, alebo Páťo, pozri na mňa. Ti vravím, ona keď sa nezmení, ber nohy na plece, prosím, od tej ženy uteč. Ja som za celý týždeň som sa snažila ti dohovoriť, že všetko bude OK, fakt, že všetko bude dobré, že sa dáte dokopy a prosila som ťa, aby si ju donútil ísť na poradňu, aby si ju donútil ísť. Myslím, že ja som skončila týmto a iba toto. Ja si nemusím povedať, môžu si to prečítať. Prečo si mi to dala do ruky? Toto je plán, ona mala jednoducho plán pripravený, že ťa nechá. Macko na začiatok sa strašne hneval za túto zámenu, pretože sú to tie najhoršie dni v mojom živote. Na druhej strane som si uvedomila, čo naozaj chcem a čo k tebe naozaj cítim. Hádam a nesklameš a budeme rodina a že táto zámena nezabije naše manželstvo. Naopak dúfam, že ho posilní a začneme nový život. Milujem ťa, Juka. Tak, je to ťažké, no ale ja to skúsim. Neplačkaj. Miláčik. Dobré. Úplne ani zabudni, veď to je krava jednoducho, nič viac. Ty kokšo ma dneska na serino, tak ich dneska monokle urobím. Krava sprostá. Ona má svoju povahu, štietka jej, to nie je ona. Žena. Som dať do bordelu zavrela. Tam by sa vedela uchytiť, ale nie hodiny. Ja mám svoju povahu, ja viem, ako mám svoju povahu. Viem, že je zlá, viem, že nemám to. Priznala som si to aj, že som ješitná, som tvrdohlava, som niekedy aj zákerná, ale ty, keď môj manžel vedel, do čoho ide, do akého manželstva. Mne stačilo, že som videla teba, aký si ty zničený. Sme spolu 4 roky a v živote si takýto zničený nebol, aký si teraz. A to ťa dokáže jedna štietka, tak to zničíš za 5 dní? Ja som jej mužovi vyvarala, vypekala a neviem čo všetko. Žehlila som jej okno umýla, upratané má všetko, veď som tam prišla, bordel nenormálny, ty kokso. Že ona to nevie, ona sa spolieha na to, že jej muž to robí, tak prečo by som to nevyužila? Ja som sa s ňou za to hádal, že či jej to nie je ľúto, že jej muž to robí a ona vlastne bude ležať do 10. v posteli. Aby som sa za ňou ešte do auta nerozbehla. A ju tu hubuje, no napravíme tú škaredú fasádu, ktorú má. Nie, proste nie, rozumieš? Stačí. Mne stačí pohľad na teba, pozri, ako vyzeráš za týždeň, za 5 dní, a nie za celý týždeň. Pozri, ako vyzerá jej muž. Je oblečený, je vyžehlený, je najdený, je všetko. A jej deti takisto. Pozri, ako vyzeráš ty kokšo, za 5 dní. Pozri sa. A nejaká sprostá kráva ťa dokáže za 5 dní, tak to zničiť pre Boha? Martina s Jurajom sa predsa len rozhodli ešte na chvíľu vrátiť za spoločný stôl. Kvôli Patrikovi. Ja ešte sa budem snažiť ju pochopiť a skúsime, dúfam, že rovnakými silami to dá dokopy. Aj keď sme, akí sme. A uvidíme, čo bude ďalej. Ale dám ti šancu aj ty mňa, dúfam, aj ja tebe. Ja myslím, že malo by to byť vaša posledná šanca, alebo tie vaše šance bude vždy to isté. Ja ti nechcem dávať šancu. Ja som prišla na to, že ja nechcem prísť. O rodinu. Ani o mňa? Ani o teba. Myslím, že to tam dosť jasne máš napísané. No dobre. My sme si rozumeli nenormálne s Patrikom, ale toto hovorím, to je monštrum. Toto nie je žena jednoducho. A ja neviem, kde má Patrik oči. Nech berie nohy na plece, nech od nej uteká preč, čo najďalej. Chcem sa s vami rozlučiť ešte raz a sorry, ak boli také nepríjemnosti. Ako to nie je tvoja chyba, to je jej chyba, že proste... To si ja musím riešiť s ňou. Dobre. Maťka, tebe môžem poďakovať za všetko. Fakt akože pevné nervy, Paťo. My sme si dvaja rozumeli, ale na toto nervy jednoducho nemám. A fakt akože dávaj pozor na deti hlavne. A na Vidíš, seba. že to ide. No tak sa to neskončí dobre. Verím tomu, že nie. Dávam im týždeň.